Ahojte, vítajte pri našom dnešnom podcaste Jednotky na jednotke. Dneska sa porozprávame o strese, najmä o tom školskom. Škole je toho naraz žiakov občas veľa, testy, prezentácie a skúšanie. A preto sme si pozvali našu školskú psychologičku Katarínu Lipšej. Vítajte. Ahojte, ďakujem ti za pozvanie, Adam. Je pravda, že so stresom sa stretne aspoň občas snáď každý žiak či žiačka. A možno ste to nevedeli, no stres nám môže byť v niektorých situáciách aj nápomocný. Často nám je však skôr na škodu a spôsobuje nám problémy a preto je dôležité naučiť sa so stresom pracovať. Čo najviac spôsobuje žiakom stres? Najčastejšie je to tlak na to, aby mali dobré známky, či už to od nich chcú rodičia, alebo na tom skutočne veľmi záleží tým žiakom samotným. Žiakom sa to deje práve v tomto období, keď sa pomaly blíži koniec školského roka. Niektorí majú strach zo zlyhania a niektorí sa porovnávajú s ostatnými. Mnohí žiaci mávajú stres aj z ústnych odpovedí napríklad. Mne sa stalo, že pred testom som úplne zabudol, čo som sa naučil. Áno, rozumiem ti. Aj toto nám stres dokáže urobiť. Zazvoní na hodinu a zrazu akoby sa nám mozog zasekne a v hlave víria hlavne myšlienky, že pomôcť, ja nič neviem. No dôležité je naučiť sa s tým pracovať. Keď sa na test či na skúšanie zodpovedne pripravujete, tak to je presne ten prvý krok, aby ste stresu nedali šancu alebo aby ste ho aspoň dosť výrazne zmenšili. Prečítaš si tie otázky na teste a uvedomíš si, že veď toto som sa učil a toto som si čítal, no toto presne mám v poznámkach, veď ja to celé viem. No a v tej chvíli stres naozaj opadne. Aké máte rady pre žiakov, keď toho majú veľa? Ja vám veľmi odporúčam, vyskúšajte a naučte sa plánovať si čas, aj ten čas na učenie. Dlhé texty si rozdeľujte na kratšie úseky a učte sa ich postupne. Dôležité sú prestávky v učení a mali by byť krátke a v pravidelných intervaloch. Napríklad sa choďte napiť, prípadne sa postavte, ponaťahujte si telo, spravte si krátky stretching. Pomáha aj dýchové cvičenie, ktoré vám refreshne mozog. Mne napríklad pomáha odškrtávať si úlohy. Výborne, každý človek sám seba pozná najlepšie a niektorí žiaci si už sami našli spôsob učenia sa, ktorým vyhovuje tak, ako vravíš ty. Mať plán a spracovať si akýsi checklist, zoznam úloh je užitočné pre žiakov, ktorí sú systematickí a majú radi poriadok. No užitočný spôsob to je aj pre tých, ktorí sú roztržití alebo zábudliví. Napríklad taká Pomodoro technika je super a je to presne o tom zaradení tých prestávok do procesu učenia sa. Najčastejšie sa používa verzia, že 25 minút činnosti, teda toho učenia, a následuje 5-minútová prestávka a takto sa to strieda. A hlavne vám odporúčam, neostávajte na to sami. Niekomu pomáha napríklad aj učiť sa so spolužiakmi v skupine. Povedzte doma rodičom, že by ste potrebovali pomoc. Prípadne oslovte mňa a spolu ten spôsob, ako stres zvládnuť, nájdeme. Lebo, ako som povedala na začiatku, stres nám môže aj pomáhať, niekedy nás poháňa a motivuje, keď sa naučíme, ako s ním pracovať, nebude nás brzdiť od nášho úspechu. Ste strese, nie ste sami, dá sa to zvládnuť, starajte sa o seba, oddychujte a nebojte sa požiadať o pomoc. A nezabudnite, to, aby ste boli v pohode nielen fyzicky, ale aj duševne, je dôležitejšie ako známky. Ďakujeme, že si nás počúvali, majte sa fajn a nestresujte.